čo? A my vám nemáme čo? Úsmev na tvári. No. Jaká ste pekná. Veľmi pekná. Ježiš, oni nám dávajú a my. No, pamätali deti. Áno, a ja som si ich zapamätala, lebo krásne spievajú. A hlasno, tak čo aj starý človek počuje. Pekne spievate a hlasno. A Ďakujeme. ešte nám idete nejakú zaspievať? Marianka moja,